Ahoj milý priateľ, známy, neznámy, ktokoľvek, opäť raz, kto sa na to video pozerá, pravdepodobne si sa prihlásil do môjho online kurzu TAO z vnútornej alchymie. A keďže skupinka sa bude tvoriť zrejme postupne a niektorí ľudia budú prichádzať medzi už možno takých zabehnutejších, tak vlastne chcela by som toto video venovať každému, kto bude vstupovať do kurzu, aby si trošičku mohol viac nacítiť tú esenciu toho, že keď budem už tie hodiny viesť, tak vlastne vždy budem učiť, vždy budem pripomínať, vždy budem tam naozaj držať ten priestor, aby sme robili veci správne, aby sme cítili tie veci správne, ale zároveň vlastne vnímam, že chcem dbať na tie techniky, aby sme ich prevádzali správne, a preto vám toto video vždy pred kurzom budem posielať, bude to súkromné video na YouTube a v podstate prosím vás, aby ste to naozaj ako keby vzali k srdcu, aby ste si ten cvik možno skúsili, aby ste trošičku si vypočuli a bude sa vám o to ľahšie potom pripájať na tých hodinách už k nám. Čo sa týka hodiny budú veľakrát podobné, veľakrát budeme niečo nové prinášať, budeme naozaj objavovať také všelijaké zákutia nás, takže bude to vždy zaujímavé. Ale v takých tých začiatočných leveloch vlastne ide o to, aby sme vôbec nejakú energiu prebudili, aby sme vlastne pochopili niečo, čo sa deje. Takže prvým cvikom, ktorým budeme vlastne takmer vždy začínať meditačnú prax. Meditačná prax poprvé bude v sede. Meditačnú prax budeme zo začiatku veľa vykonávať v sede, čiže odporúčam mať nejakú stoličku, na ktorej, keď si sadneš, verím, že to vidieť, sú tie nohy rovno, nesedíme ani takto, no sedíme proste pevným sedíme na sedacích kostiach. Sedacie kosti si tu môžeme nájsť, sú takéto dve kostičky a my sa na ne posadíme na tie dve kostičky, čiže nesedíme moc takto, nesedíme takto, toto nie je správny set. Áno, sedíme jednoducho pekne na tých sedacích kostiach, ako keby jemne dosadnutý. Tie nohy sú pekne rovno. A keď povie sa, že vystreť sa, tak my tým, že už sme pekne dosadnutí v tom sede, nerobíme to, že zatlačíme hlavu dozadu, ako sa to často hovorí. Tá hlava, ona je na takej šňúrke a tu vzadu za temeno sa ako keby vyťahneme a tým sa tá brada prirodzene podsadí. Takže sedíme. A prechádzame rovno do nášho prvého cviku, pretože to sú také vlastne 3 najdôležitejšie cviky na to, aby sme začali nejaký priestor brány života prebudzať. Brána života je priestor oproti pupku, tento priestor presne oproti pupku. Kostrč, keď budeme hovoriť o kostrči, niekto možno nemá také anatomické znalosti. Kostrč je trtač, to je toto maličké, čiže keď sa povie krúžime driekom, robíme toto. A keď sa povie krúžime kostrčou, tak to vyzerá takto nejak, že áno, to je veľmi maličký pohyb, kedy vlastne začíname vnímať, že kostrč sa začína hýbať. Čiže kostrč, kríže, panva, bedrová kosť. A teraz vlastne prejdeme do nášho prvého cviku. Čiže tento cvik napodobňuje vlastne toho vtáka žeriava, volá sa, že žeriav pije vodu. Tento cvik budeme robiť takým spôsobom, že veľakrát keď som učila jogu, zažívala na hodinách jogy, že vlastne ľudia sa hneď zohýnajú tu, lebo my máme slabý driek z toho neustáleho sedenia, čiže keď niekomu povieme, že urob toto, automaticky dáva silu stadiaľ. Našim cieľom je naopak otvárať tento priestor a tu odtiaľto vydať tú silu, teda z tej brány života ako keby. A teda, žeriav pije vodu znamená, že idem dole, tu držím silu, tlak v bruchu,
ruky by nemali obmedziť pohyb, čiže ak niekto cíti, môže ich pustiť a ak si v pohode, tak ich môžeš aj držať. A teda, žeriav pije vodu. Žeriav ide rovno, otvára si priestor brány života, príde dole, napije sa tej vody a pekne ide naspäť cez bránu života hore a akoby potiahol tú vodu po tej chrbtici hore, áno? Čiže žeriav ide dole, yin, uvoľňujeme, napijeme a z toho istého priestoru, z brány života, pomaličky ťaháme kvázi tú vodu hore. A ideme znova dole. Môžeme využiť dých. Áno, otvárame. Toto video je hlavne kvôli tomu, aby sme vedeli, že otvárame túto časť, nie tu sa hrbíme. Možno to na videu vidno, že sa zhrbíme, ale to je prirodzený pohyb chrbtice. Ale sila, energia ide práve z tohto priestoru. Čiže môžeme si toto je vlastne yinový pohyb je, keď nechám telo ísť dole, yangový, keď s ním pracujem aktívny, áno. Čiže vlastne yin znamená, že ten žeriav ide pekne dole, yang vyťahne tú energiu hore. Môžeme si predstaviť, že ťaháme energiu, alebo môžeme len jednoduchý úsmev vyťahnuť hore po tej chrbtici. Postupne budete cítiť extrémne príjemnú energiu v chrbtici. Čiže tento cvik budeme ho robiť 9-18 krát. Uvidíme, ako nám tie hodiny budú vlastne klapať, ako ten čas pôjde. Tento istý opačný pohyb budeme vytvárať tým, že korytnačka sa bude skrývať do svojho panciera. Opäť ide o tento pohyb, áno. Korytnačka nerobí toto. Korytnačka pekne si vojde do toho pancieriku tu dole. Čiže túto časť budeme veľmi veľa rozpohybovávať. Čiže korytnačka takto pôjde pekne dole. Ponorí sa do svojho pancierika. Stade to opäť. Sem som sa ponorila. Idem dole. A korytnačka sa vynára z toho pancierika. Oči sú zavreté. To budem pripomínať, že sme stále v úsmeve. Ide hore z toho pancierika. Zase sme tu energiou. Otvorí medziobočie. Nasaje energiu mesiaca. Alebo vnútorný úsmev. Stiahne dole. A opäť ideme. Pointov je vždy držať. Vždy ísť odtiaľto. Vždy ideme odtiaľto, OK? Ďalším cvikom bude tzv. Dračí chvostík. Ako keby si predstavíme, že naša kostreč je predĺžená a má chvostík, ako keď psík sa teší, hej? A budeme trénovať taký chvostíkový pohyb. A ten budeme vlastne trénovať tak, že my si predstavíme, že tu ten chvostík je a že takto akože smeruje dole k zemi. Neskôr ten chvostík bude vlastne predĺžením a budeme stať v takom špecifickom postoji. Budeme stať v tomto postoji a aby sme dokázali naozaj byť zakorenení, pevní, stabilní a aby sme nešli vlastne z energie svalstva, ale z energie nášho dantienu. Budeme podsadení, nohy budú voľné. A takto čínsky majstri dokážu stať hodiny. Vlastne to je taký zakoreňovací postoj, kedy sme veľmi pevní. V Qigongu železnej košeli na vás ľudia tlačia a vy ste v takom pevnom postoji, že čím viac na vás tlačia, tak v podstate tým viac s vás zakorenené a tým viac ste stabilní. Čiže vás neodtlačia, nepretlačia, lebo čím väčší tlak na vás ide, tým je ten postoj stabilnejší. Čiže kvázi preto budeme sa učiť tento pohyb a toto budeme chcieť rozpohybovať, lebo to bude základným ako keby prvkom z počiatku, aby sme otvorili túto bránu života, aby sme otvorili kostreč, aby sme aktivizovali tieto veci, aby naozaj energia mohla sa prebudiť a postupne začať stúpať po chrbtici. Čiže
sedíme, ideme do tretieho cviku a to je vlastne opäť. Temeno vytiahneme, sedíme rovno na sedacích kostiach, čiže ten sed není taký, ako sa teraz zvykne, hej, hovoriť, že takto. Sed je pevný, stabilný. A začíname vlastne, predstavme si, ako keď by bol tento chvostík dole a my by sme chceli tak štekliť zem. Takže začíname kývať našim chvostíkom, chceli by sme ním tak zametať. Tak, budeme zametať chvostíkom. Je to veľmi, veľmi, veľmi liečivý pohyb. Toto bude jeden z tretích cvikov. Opäť nejdeme tuto z hrude, ideme. Náš chvostík chceme rozpohybovať, áno? Takže to bude tretí cvik. Štvrtý cvik bude práve jazda na koni. A to bude na to, aby sme začali otvárať tú bránu života. Ja si to takto na chvíľočku vyhrniem, ospravedlňujem sa. Chcem, aby sme to videli. Čiže hop, hop a jazdím na koni. Takže toto bude ďalší cvik. Naozaj postupne budeme cítiť, ako tá energia proste rastie a začne sa prebudzať. Je to orgazmická energia, je to veľmi, veľmi, veľmi príjemná energia. Tí, ktorí ju majú možno odblokovanú alebo ju viac vnímajú, tak budú cítiť naozaj orgazmickú energiu, ako stúpa v tom tele. Čiže toto budeme mať ako jeden z cvikov. Budeme postupne sa učiť robiť ešte jeden cvik. Nie som si istá, či to budeme robiť hneď na začiatku. Budeme to robiť asi postupne. Pretože ľudia majú vlastne obvykle... ľudia majú obvykle ako keby... Keď sa človek otočí v dnešnej dobe, áno, tak urobí toto. Otočí sa iba hlava, ale chrbtica sa nerotuje, no? V skutočnosti by to malo byť tak, že sa otočí vlastne tam prvé stavce a my sa z drieku vytočíme. To sa učí aj na joge, aj v iných systémoch. Taktiež, čiže bude taký cvik, že jazda na koni, spojená s takýmito otočkami. Asi ho zaradím, budeme ho trénovať postupne. Dôležité je si uvedomať, vždy sme tu, my sme vždy dole. Jasné? Takže toto bude akože také rýchle vlastne k tým práve pohybovým veciam. A druhá taká ako keby základná vec je, my budeme pracovať, v Tao sa pracuje totiž s tým, že preto sa v Tao napríklad nepočúva hudba, pretože my sa snažíme byť nezávislí od externých zdrojov. Tým, že robíme alchemický proces, snažíme sa nerozptýlovať svoju pozornosť niekam von, my sa snažíme ju vždy dostať do tela. Keď sa do tela dostane pozornosť, energia neuniká nikam inám a vieme staré známe príslovie, kam prúdi energia, kam prúdi pozornosť, tam prúdi energia. To znamená, budeme sa učiť sťahovať to vedomie do orgánov, do tela. My postupne budeme dýchať cez chlpy, cez kosti, cez bublajúce pramene, cez tzv. Obličkové body, budeme sa zakoreňovať. Ale tieto dve metodiky, tie základné pohyby, pre mňa je dôležité, aby ste naozaj začali vnímať, že ideme z tej kostrče, lebo ten tantien sa nachádza tu. Toto bude to miesto, tá naša batéria života, ktorú budeme chcieť skutočne potom dobíjať. Čiže budeme robiť také, že liečivé zvuky a vnútorný úsmev. Toto budeme robiť zo začiatku veľmi, veľmi veľa, proste dokola, lebo naozaj my po tých toľkých rokoch stagnácií my potrebujeme najskôr niečo vôbec rozhýbať a prečistiť. Takže druhá vec, ktorú budeme robiť, je vnútorný úsmev. Je to meditačná prax, ktorá nás učí vždy a všade byť v súlade a vojsť dnu. Pôjdeme vlastne tak, že my sa vlastne začneme vždy nejakým takým jemným zahriatím.
otvoríme tie ruky. Tie ruky budú takým pomocníkom pozornosti, áno? Aby sme udržali pozornosť niekde, musíme tam dostať vedomie. V tavu sa vždy usmievame. Ten najusmiatejší systém na svete a mne odstraňuje aj vrásky ten úsmev. Pretože keď sa usmieme do vlastných očí, tak to budeme vyzerať na hodne tdá. Hej, ja vám to ukážem. Vždy. Pretože keď sa medziobočie otvorí, kútiky uzdvihnú a oči zmeknú, v podstate sa zapína relaxácia, uvoľňuje sa napätie a oči môžu voľne ako keby oči, myseľ, srdce sa zjednocovať a dostávať sa všade, kam potrebujú, áno? Čiže vždy začnem tým, že keď pôjdeme do meditačných techník, usmieme sa do očí, tak, do medziobočia. A môžeme si vlastne predstaviť nejaký taký, že zdroj lásky. Pre niekoho je zdroj lásky jeho malé bábätko, pre niekoho je zdroj lásky pocit na dovolenke, keď pre niekoho je zdroj lásky možno jeho psík. No, jednoducho vytvoríme si pocit lásky. Nacítime tento pocit lásky. Stiahneme ho do medziobočia, cez medziobočie dnu a necháme ho rozliať sa takto do hlavy. Teraz vyžiarime. Teraz sa usmejeme vnútri hlavy. Úsmev, normálne. Úsmev. Vyžiarime úsmev do ľavej hemisféry. Kľudne to môžete robiť buď nejakou takou špirálou, alebo len takou vlnou energie. Vyšleme tam ten úsmev. Tak, vyšleme úsmev do pravej hemisféry. Dozadu. Dohora. Tak, vyslali sme úsmev. Teraz stiahneme oči ako keby dozadu k hlave. Spustíme ich dole do srdca. Spustíme tam oči. A klesnú do srdca. Môžeme si predstaviť ako takou špirálu sa šmyknúť dole. Alebo komu to ide, môže sa rovno stiahnuť dole tým vedomím. Tie oči dozadu, dole. A sme v našom srdiečku, áno? A začneme to robiť špirálu. Tak, môžeme si pomáhať rukami. Opäť si pripomínam, vedomie je dole v srdci. A môžeme si tu predstaviť také naše malý červený spirit. A je to vlastne naše srdce. A robíme špirálku. A teraz nám tam môžu klesnúť aj uši, nos, čuchové orgány, jazyk. Môžeme poklesnúť celým našim vedomím do srdca. A robiť špirálku, aby sme stále mali fokus tu. A ja vôbec nebudem pokračovať ďalej, aby som vás tým neotrávila, ale stiahnuť oči, vedomie, budeme vždy robiť cez vnútorný úsmev. V tom srdci a všade sa bude toho diať veľa, čiže ja by som vás tu mohla ešte ďalších 10 minút držať. Mne ide len o to, aby ste vedeli, že keď sa budeme vnútorne usmievať, ten úsmev nie je nejaký akože môj výmysel, aby sme boli pekní. Ten úsmev je vlastne bioenergetika. Čiže my ho budeme vieme sa stále usmieť a budeme stále upozorňovať úsmev, tak ako to robia naši učitelia. A vďaka tomu úsmevu a vďaka špirálam my dokážeme postupne naozaj zatiahnuť všetko všade, kam potrebujeme. Postupne, keď človek raz pocíti, čo to znamená napríklad dýchať cez chlpy, alebo dýchať cez perineum, alebo dýchať cez nejaký bod na dráhe, tak vlastne začnú uvedomovať si, že to vedomie dokáže naozaj ako keby pracovať s hocičím v tele. Čiže toto budú také dve základné veci, ktoré chcem, aby ste si možno len tak nejak vypočuli, aby sme mohli začať. Čiže verím, že som to dostatočne ako keby opísala. Ak by ste mali nejaké otázky, tak vždy mi môžete napísať. Skupina je na WhatsAppe uzavretá, aby tam nevznikli nejaké veľké
diskusie. A keď niekto má nejakú otázku, vždy mi môže zavolať alebo napísať súkromne na WhatsApp, takže začíname štvrtok a ak si nový alebo ak sa budeš pridávať neskôr, tak sa na teba veľmi tešíme. Ahoj!